nem iszom. Igen, vihaz vagy. Ako môžete vidieť, štúdio pod posteľou nabralo trošku zmeny, ale vianočná atmosféra v IPGčku funguje. Možno sa pýtate, prečo mám náhľadu do masku. To je z toho dôvodu, že v dnešnom dieli Pee My Production sa pozrieme na natáčanie klipu k staronovej pesničke DJ PS Family Friendly Song. Dúfam, že projekt DJ PS poznáte, je to môj projekt. No a v čom je to špeciálne? Dnešný diel špeciálne v tom, že ako môžete vidieť ukážky mojich starších klipov, 99% z nich som točil čisto sám, bez nejakej prípravy, ja to nazývam, že točenie na punk. Točil som ich vlastne všetko na tento jeden mobilík, toto jedno zariadenie. Výsledky sú aké sú, ale má to svojskú atmosféru, takže mi sa to celkom ľúbi. A v čom je špeciálny teda dnešný diel je to, že vypimpovať produkciu klipu príde Siko aj so svojou kamerou a s nejakými nápadmi. Dúfam, že to bude stať za to. Výsledok si môžete pozrieť zajtra o druhej. No a my ideme do VUZ-ka. Takže som v štúdiu, vybalený, obalený a čakáme teraz na Sika. Musím sa nejako schopiť. Hneď je to lepšie. Siko. Ó, máme peňažky. Dnes natočím ten family friendly song. Všetko pre vašu rodinu. No ale koncept je úplne jednoduchý, že natočíme to, jak to normálne spievam, že dojdem akože seriózne. A potom bude ako druhá časť, kde už ani nebude, že synchronne s ospevom, ale proste budeme dogabaní. Ale dobre, dáme teraz mix. Aha, aby tu bol ešte takže tri hlasy naraz v podstate. Riadny biz. Môžeš exportovať, takže super, mix máme. No tak, čím viac ulízané, tým viac elegán. Normálne iné pomáky do vlasov. Keď nevidíte kraťosu, tak je... Počkaj, dojdeš do motra, hej, a... Bude to bude akože jeden záber. Možno sa s tebou pozdraví. Akože ukážeš na mic. Dojdeme. The woman is. Takže asi ty ideme na to. Čiže teraz ešte asi si toto. No, pozeraj. Pozeraj, že áno, máš to. Dobre. Slovenský Hollywood. Povedz, keď môžeme. Pavol, dôležité je byť sám sebou. Aha, ale nie takto. Som family friendly, ako family guy, ako South Park, ti podávam meta komentár. Siko in deep playground. Yeah. 27 hearts beat. Ešte by som ťa poprosil vlastne taký, keby si mi spravil taký nejaký, že krátky zavrej si to, akože tam som filmom. Rob táčky. Dobre, máme čo mazať. Dobre. Som family friendly, ako family guy. Bratislava. Odrsné, hrať to pomaly, zároveň rýchlo. A teda keď on vysvetlí, že čo bola pointa tohto? Pointa bola taká, že vo videoklipe to pustíme raz tak rýchlo, ako si mal teraz performance. A malo by to teda do hudby sedieť v poriadku, lebo teraz sme ju mali polovičnej rýchlosti. Uh-huh. Ten výsledný efekt by mal byť taký, že síce budeš spievať, bude to vyzerať normálne, ale budeš sa hýbať velice nahajpovane. Jasné. Ja tam ešte čo je doprčiť, to musíš potom vypiť. Bude to taký detail viacej, alebo... Ešte keby si mohol také, jak sú tie rôzne trapové klipy.
Čiže kudy ma zober, vieš, že čajem, že zavrkujem na tú fľašu, vieš, že som na mňa, potom zdiadíš. Kudy sa si, Mone? Keby som to vedel, to je problém. Čo by človek nespravil pre dobrý klip? Točkaj, ešte raz mi nahráva. Počkaj, to som zrovna nestihol. Počkaj, to. Ešte na pohľad ešte raz. Povedz mi, že už ideš akože s tým zipsom, hej? Idem na zips. Tanečky, hej? A ideme dole. Že budeš akože tancovať a ja sa zvíne s peniazmi. Spievaš si ho all night long, to je family friendly song. Spievaš si ho all night long. Ja ešte môžem ten záber s tým padajúcimi peniazmi. Asi také, že to na seba dopadneš. Dobre, a skús fakt si takisto klaknúť, nie? Nešli na teba. Tak teraz to pekne pozbiera, ideme ešte raz. Idem vyjazovať. Dobre. Takže záberov máme dosť. Aj Siko súhlasí, niečo z toho postriháme. Takže tešte sa na výsledok. Takže sme späť v štúdiu. Opäť maska na hlave, pretože Vianoce. Čo sa týka spätnej väzby, tak v prvom rade chcem poďakovať Cikovi, odvedol naozaj super prácu. Chcel som teda dať dokopy nejaké dve línie, že jednak teda ako prichádzam do štúdia, ako sa tam bavím s Osikom, ako natáčame. A do toho by sa prelínali teda nejaké tie, nazvime to, že trepové zábery. Koncepčne, alebo teda ako nápad nie je zlý, je to veľmi jednoduchá vec, taká obviez, ale to vôbec nevadí. Ale problém bol, že potom, keď som to strihal, tak dokopy vôbec nesedeli tie závery v tom zmysle, že jednoducho vôbec to neladilo spolu, ani rytmicky, ani nejaký. Ťažko sa to vysvetľuje, ale nešlo to spolu. Preto je tam aj strašne málo záberov Sika. Akože naozaj výber dobré lokácie veľa robí. BUZ-ko je už taký evergreen. Som to použil v viacerých klipoch. Aj Siko to bude používať ešte v novom klipe, ktorý chce natáčať, kde budem hrať aj ja. Ako ste mohli vidieť vo videu, tak Siko pravil takú akože technickejšiu špecialitku. Pravil záber refrénu, ktorý bol natočený teda oveľa pomalšie, potom keď sa to dá do tej normálnej rýchlosti, tak to jednoducho vyzerá, že človek je taký nahypovaný tam. A keď si pozrite klip, tak tam nebude ani jeden záber z toho. A to preto, že tiež akože koncept dobrý, aj technické prevedenie, ale dokopy vôbec nesedelo. Family Friendly Song, samozrejme nehovorím, že je to zle, ale nie je to jeden z mojich osobných nejakých favoritov. Že v rámci strihu sa dá samozrejme veľa zachrániť, ale stojí to veľa času, veľa úsilia. A samozrejme, keby napríklad bol napísaný nejaký vyslovene scenár, ktorý vlastne v tomto prípade aj bol, hej, s tými dvoma líniami, celkom jasné, že ako to má byť. No ale keďže to nebolo odskúšané a keďže potom pri vlastne pozeraní materiálu o tom strihaní som zistil, že to nebude spolu fungovať, tak zároveň bol problém, že ako to teda postrihať, ako zapratať tie miesta, kde mali byť tie zábery, ktoré sme točili. Je to potom problém, naozaj je to problém strihať. A hlavne, keď tá pesnička má 3 minúty, čo sa nemusí zdať veľa, ale je to dosť. Záverom, Family Friendly Song vyjde čo chvíľa, určite si to pozrite. Je to to, čo to má byť. Je to špinavé, je to pankacké. Zabavili sme sa pri tom s Osikom, aj sme niečo poskúšali. Takže v konečnom dôsledku ja som rád. Ďakujem ešte raz Sikovi a ďakujem aj vám, že dáte like na toto video, dáte sub. Šťastné, veselé. Čau. Mňa to akože celkom zdvíha zo stoličky, keď pozerám 5 minútové video a vlastne už ku koncu videa zisťujem, že tento záber už doslova vidím 20 krát.